Čaute ľudia, a dneska tu budeme monitorovať účty youtuberov. A som zachrypnutý, čiže môj hlas bude troška iný. Môžeme začať. A ešte jedna vec. Ja hodnotím a váš názor môže byť úplne iný. Máme tu menšieho youtubera, Soky, sa na ňo môžete ísť pozrieť na YouTube. A má skoro 3000 pohárkov, win streak 16 maximálny a jeho obľúbený brawler je Mandy. Super. Skúsime. No najviac má na trofej má baza 500, no skoro 600 trofejí a najmenej, dajme tomu, že má Macy a na 0 power, čiže tento účet má 35 brawlerov, čo tak 4 z 10. Moc taký začiatočnícky. Môžeme ísť na ďalší. Toto je youtuber Lucky Often. Môžete sa ísť na ňo pozrieť na YouTube, takisto. A ten má 13600 pohárikov. Jeho najobľúbenejší brawler Ems. Najväčší win streak má 25 na bazovi. OK, Meepla na 1000, to by som nedokázal. To je jediný brawler, ktorého má na max power. Power tier, teda. Daryl má na 33 tier. A najmenej má na Byronovi 0 trofy. Tomu účtu dávam a má ho vytvorený 2024 6 z 10, čiže môžeme ísť na ďalší. Máme tu na Ekvak, toho musíte poznať, môžete ste ho dať kde na YouTube videli. Má veľmi veľa poháríkov na maximálny win streak 123 na Naniho. Jeho najobľúbenejší brawler je Cold a účet mal vytvorený 2017. Tu môžeme čakať, že na maximálny tier má všetkých. Aha. Tak baza rakeťaka nie. No. Má maximálny tier, alebo teda trofej, má na 100, 200, 2000, teda 2020, 2202. A najmenší na bazovi 8 poháríkov. Takže tento účet je 10 z 10. Môžeme ísť na ďalší. Máme tu na Psychic. Má Million Fame. A má toľko veľa. Tak to chválim. Účet si vytvoril 2019. Asi predpokladám, že má každého na toto. Len Angelo a už mu troška spadli, ale to 10 z 10. Toto video by som už ukončil. Keď sa vám páčilo, dajte like, odber a môžete koment. Takže na budúce. Čau.